Tak, páni. Toto je Martin byt. Áno. Tu sú dvere. Áno. Za tými dverami je taký kvet, taký fikus. Vášlo, prosím, že nevyrušuj. No, toto je bojový plán, nie je náčrtok bytového architekta. Áno, aby nás načo neprekvapilo. Keď sa dobre pripravíme, nič nás nemôže prekvapiť. Keď som to vlani zvládol sám, tak teraz, keď sme traja, to zvládneme ľavou zadnou, nie? Áno. Áno, ale minulý rok tu nebola ani Milka, ani moja mama. Vidíš to? Veľmi správne, mladý muž. Áno. Vlani bol pomer mužov a žien 1:2. Čo to znamená? Že bola dvojnásobná prevaha žien. Áno, ale pokiaľ viem, tak Marta sama vošla do vane a ešte aj nastavila teplotu vody. Ano. Ale prosím ťa pekne, to sú len také povedačky. Áno. Tento rok je pomer 3:4. Čo to znamená? Hneď vysvetlím. Áno. Objekty A, B, C a D sú vo vnútri. Áno, kto je kto? To je jedno, kto je kto, Láslo, prosím ťa pekne. Áno, ide o to, že sú 4 a my sme traja. No, to znamená, že budeme potrebovať čo? 4 kýble vody. To som chcel povedať. No, takže pozor, akcia je nasledovná. Jeden bude podávač, dvaja budú metači. Áno, pozor, ideme na to. Podávač P. Áno, zazvoní pri dverách a rýchlo sa schová za dvere, držiac v ruke 2 kýble s vodou. Áno? Metač 1. M1. Áno? Oblieva objekt A, ktorý dvere otvorí. Medzi tým metač 2 vbieha dovnútra a oblieva objekt B. Zároveň metač číslo 1 vybieha naspäť za dvere a berie od podávača kýbel s vodou a vbieha dovnútra a oblieva objekt C. Áno? Zároveň podávač vbieha dovnútra a buď sám oblieva objekt D, alebo podáva kýbel s vodou metačovi číslo 2, ktorý objekt D oblieva. Áno, podľa toho, kto stojí vo výhodnejšej palebnej pozícii. Tak, jasné? Ne. No, nevadí, všetko som to ešte tu načrtol, to si preštudujete, áno. Ja som metač 1, ty si metač 2, Láslo, ty si podávač. Prečo nemôžem byť metač? Pretože si to nikdy nerobil. Ani Gergej to nikdy nerobil. Gergej je mladý, hrá na violončele, má cit v rukách, takže bude mať dobrú trefu, nie? Kto je to tá čierna magnetka? Hmm? Veľmi správne, mladý muž. Čierna magnetka? Je Ujo Alois z vedľajšieho vchodu. Áno, dôchodca, veľký gentleman, áno, ženy ho milujú, vždy ho pustia, pretože nepolieva. Iba voňavkuje parfémom za vyše 5000 korún. Ale, áno. Otázka. Áno? Kto oblieva Alojza? Láslo, prosím ťa pekne. Ty si stále nepochopil zmysel Veľkej noci. No tak ja neviem, my sme vždycky celá familia na Veľkú noc stretli, dali sme obed a potom sa išlo do kostola. No, tak ja nechápem, prečo treba tie ženy ešte oblievať. Pretože sa na to tešia. Áno. A prečo potom zamykajú, utekajú a pištia pritom jak besné? Zamykajú, utekajú a pištia jak besné? Ale sa na to tešia, to je taký rituál. Oni chcú byť obliaté a vyšibané. Rozumieš? No. Tak, to nevadí. Tu máte ešte pásičky, si rozdáme, ktoré sa pri tom šibaní hovoria. A toto. Toto si rozdáme zajtra. Dobrá skrýša tu na to Zuzá ešte nikdy nenašla. Počúvaj, ten korbáč, to bude asi nejaký pekár, ne? Čo to trepeš? No, čo toto je, že kus koláča od korbáča. Ale, prosím ťa, toto je korbáč. Jo, to je pekár, Jozef korbáč. Takže, všetko jasné? No tak, ja zvinejte. Áno, áno, ale ja mám takýto ešte variant. Nech sa páči. Variant B, áno. Že by sme teda akože naše ženy áno. Obliali hneď ráno, ešte keď spia v posteli, šup a vybavený. Vás. Keby sme ich obliali, kým ešte spia, tak by ani nepišťali, ani sa nezamykali, ani neutekali. No čo by to bolo za oblievanie? Také oblievanie ma nevzrušuje. Magdo ti už povedal, že si maniak. Láslo, ty sa len drž toho svojho plánu, dobre? No. A všetko si to pekne ráno aj s Gergejom zopakujte, dobre. Lebo o 12:00 musíme byť hotoví. Dobre. Prečo o 12:00? No prečo, lebo po 12:00 sa už nepolieva, potom sa ide do kostola. No. No. Je vám to jasné všetkým? Nie. Nejaké otázky? Nič. Výborne. Takže, pozor! Alois. Alois padol. Stretneme sa 8:00.
pred Martinim bytom. Ženy už budú vo vnútri. Tak. Synchronizácia času. 3, 2, 1, teraz. Takže dobre sa vyspíte. Ráno, s čistou hlavou, veselo. Áno. Akcia. Dobre. Dobre. A nezabudnite. Keby akokoľvek prosili, je to len rituál. Ženy, oblievanie milujú. Rozchod! Ha, ha, ha.